Čaute motoradiaci, pozdravujem z Rumunska, pozrite ako je tu krásne, niektorí z vás možno aj spoznajú vrch Ignis. Je tomu viac ako 10 rokov, čo sme tu robili takú rally a ja som dostal chuť sa sem prísť znova do tohto krásneho regiónu pozrieť. No a tento raz som si vybral samozrejme aj nejakú zaujímavú testovačku. A je to motorka, ktorú by ste možno nečakali. Možno nepoznáte ani len celkom tú značku, možno nepoznáte ani len celkom ten model a aj ten typ tej motorky nie celkom zodpovedá tým bežným zabehnutým štandardom. Väčšina ľudí vlastne cestuje častokrát do Rumunska a všade možne na väčších turistických endurách. Veľmi dobre vieme, aké je to cestovať na GS, na dvojvalcovi, na Tenerke, na Afrike a podobne. Ja som si zvolil motorku, ktorá má v názve Super Dual, takže by to mala zvládať. Malo by to byť cestovné enduro, ale na druhej strane je to motorka, ktorá má jednoválec, 600 kubíkov, len 40 kW a v tomto prevedení, na ktoré sa pozeráme, tak vlastne som sa vybral rovno aj po dvojici. Začneme ale tým, že vám predstavím značku SVM, ktorá prichádza na náš trh. Mnohí možno ani len nepoznáte. Je to talianska značka, vyrábala vlastne hlavne enduro a trial motorky v minulých rokoch, mala aj nejaké svoje úspechy v minulosti, ale jej taký novodobý vznik sa datuje práve do roku, kedy značka KTM kúpila taliansku Husqvarnu, teda tú Husqvarnu, ktorá sídlila nedaleko Milána v Taliansku. No a práve značka SVM vtedy vznikla, tá je novodobá história spolupráci s čínskym kapitálom so značkou Shinerai a vlastne oni zakúpili pri tom Miláne všetky výrobné kapacity, stroje a aj vývojové dielne pôvodnej Husqvarny. Keď aj sa pozriete na tento motor, pozorné oko si všimne, že tento motor je presne potomok motora Husqvarna, ktorý používala v modeloch ako TE610, TE630, aj v takých tých endurkách, ktoré boli vlastne práve v tejto talianskej histórii značky. No a značka SVM sa začala teda na tejto báze rozbiehať, plus pridávať ďalšie a ďalšie modely postavené už na iných všelijakých vzduchom chladených motoroch. Má scramblery, má naháče, menšie kubatúry, väčšie kubatúry, teraz po novom dokonca 1200 vidlicový dvojvalec cruiser. Tak a poďme si konečne niečo povedať o tejto motorke. SVM Super Dual 600 s označením T, takže Travel. Len rýchlo spomeniem, že v minulosti robili aj verziu X, ktorá bola ešte viacej zameraná do terénu s 21-palcovým kolesom vpredu a pevne verím, že takýto model znovu prinesú. Ale vráťme sa späť k T-čku, ktoré je viac turisticky zamerané. Srdcom stroja je samozrejme motor, ten už keď sa z tejto strany pozriete, je krásne vidno tie husqvarniacké črty, zachovali ešte aj červené kryty hlavy ventilov, čo bol taký typický dizajnový prvok tej pôvodnej Husqvarny. Samozrejme celá motorka má typický endurácky rám a ten je tiež v červenej farbe a je to v tej motorke vidno, že má svoj pôvod v čistokrvnom endure. Pozrieme sa teda na ďalšie parametre. Čo sa týka kolies, T-čková verzia má vpredu 19, aby to bol taký kompromis medzi jazdením na ceste a v teréne. Vzadu teda 17, vidlica upside down nastaviteľná vpredu, vzadu. Máme centrálny tlmič a veľkou výhodou je, že ten centrálny tlmič má aj hydraulicky nastaviteľné predpätie, vlastne ten hydroštel, takže veľmi rýchlo sa dá tá motorka pritvrdiť pre jazdu vo dvojici a s kuframi, takže v tomto smere na to vyslovene, že mysleli. Čo sa týka zdvihov, tie sú okolo 220, čo si myslím, že v pohode vystačuje. Svetlá výška s tým, že tu máme vlastne už aj krytý spodku motora, je tu poctivá hliníková lyža teda, ktorá to kryje a ešte aj takéto padacie rámy. Svetlá výška 190 mm, takisto si myslím, že celkom fajn. Vo výbave dokonca aj hlavný stojan. Čo sa týka ďalších prvkov výbavy, tak samozrejme brzdy, tie dodala značka Brembo, vpredu je to 300 mm kotúč, je síce len jeden, ale je pomerne veľký s kvalitnými teda strmeňmi. Z endurackého sveta vyslovene pôsobí aj vysoký blatník, ale ak si všimnete, nie je tu spodný blatník, o tom si povieme ešte neskôr. Veľmi jednoduché enduracké svetlo, halogén, H4, dvojvlaknová žiarovka, takisto smerovky sú obyčajné žiarovkové. Veľmi jednoduchá je aj prístrojovka, tá takisto pochádza z enduro sveta, môžete sa na ňu pozrieť.
Je to úplne jednoduché. Je super, že máme napríklad palivomer. Je tam inak iba celkové kilometre a jeden trip, ktorý sa dá vynulovať a prístrojovku a má možnosť vypnutia, zapnutia, podsvietenia. Vyslovene, že jednoduché. Ak si všimnete, tak zaujímavý prvok je aj toto vedenie brzdovej hadičky, typické pre enduro alebo motokrosové motorky, kde vlastne keď to péruje, tak tá hadička vlastne tu sa pohybuje. Trošku to zavádza presne vo výhľade. Čo sa týka nejakej elektronickej výbavy, tá je samozrejme tá, aká je povinná, to znamená, že tu nájdeme systém ABS, ale ten je vypínateľný túto veľmi ľahko dostupným tlačítkom na ľavej rukoveti. Celá motorka, ako ju vidíme, je samozrejme ladená do toho, aby bola ľahká. Nádrž výrobca síce udáva nejakých 17 litrov, mne sa zatiaľ vždycky pri blikajúcej kontrolke rezervy podarilo natankovať okolo 12. Predpokladám, že tá nádrž má okolo nejakých 15, možno 16 litrov, alebo má teda hodne veľkú rezervu. Plne natankovaná táto motorka pripravená na jazdu má 185 kg, takže pre tých ľudí, ktorí vlastne hľadajú malú, ľahkú, kompaktnú, endurovo založenú motorku, to môže byť zaujímavá voľba. Motorečku máme predstavenú a samozrejme vám ju musím aj naštartovať. Keď je studený motor, trošičku je v nízkych otáčkach pri studenom motore taká nerozhodná, ale to potom samozrejme ako je teplá mizne. Zvuk veľmi krásny, bublavý, ale silný, mohutný, je cítiť, že to je vlastne veľká kubatúra, že to je 600 kubíkov. Vzadu sú teda dva výfuky a musím povedať, že aj v sériovom prevedení veľmi príjemná zvuková kulisa tejto motorečky. Tak a môžeme ísť na náš rumunský výlet. Tú motorku, tak ako tu máme, vlastne som upravil celkom jednoducho. A to chýbal mi držiak na mobil, tak som využil svoj vlastný, ktorý som používal, ktorý som si kúpil ešte vo Vietname a doplnil som vlastne jedným káblikom 12V zásuvku, ktorá tu nebola. Inak chcem povedať, že vlastne výrobca na to myslel a tuto na prístrojovke je rovno miesto, už pripravené s takou krycou gumou, kde by veľmi pekne zapasovala zásuvka a myslím si, že práve tento detail tejto motorke chýbal k takému väčšiemu turistickému využitiu. Tak priatelia, ešte stále v Rumunsku, ale na to, aby som vám povedal, ako táto motorečka jazdí, tak som potreboval ešte nabehať nejaké tie kilometre. Čas sme nabehali spolu, ale samozrejme musel som si aj zhodiť kufre a vybehnúť si trošku v teréne na tej motorečke aj solo, aby som vám vedel o tom všetkom povedať. Tak ale začneme pekne po poriadku. Najprv naša cesta sem, takže dvaja, batožina, Maďarsko, Tokaj, Obed, presun do Rumunska. Základom tej príjemnej celkom jazdy je ten motor. Musím povedať, že je hodne točivý zo spodu, v tej spodnej tretine otáčok. Je to taký kladivový záťah, ako mali staré jednovalce. Niekedy, dneska sa už moc také motory nerobia, takže je to také príjemné krúťakové vozenie. Kľudne v dedine tam môže byť 4-5, na konci dediny potiahnete veľmi dobre aj tie obiehace manévre. Čo ten motor vyslovene, že nemusí, sú už tie vyššie otáčky, tých 7-8 alebo v takýchto otáčkach už začína byť postupne cítiť vibrácie a sú stále väčšie a väčšie. Napriek tomu, že tam nejaký ten vyvažovák dali, hodne vyladili teda tie vibrácie toho motora na to, aby boli znesiteľné, by som povedal, hlavne spodok a celý stred. Úplne ten vrch už je trochu uvibrovaný, ale vzhľadom na to, že sa vozíme na veľkoobjemovom jednovalci, je to celkom prirodzené. Keď to prenesiem do nejakých slov čísel, tak bez problémov 120-130 je rýchlosť, ktorou sa dá ísť na tejto motorke príjemne. Je tam aj nejaká rezerva ešte na obiehacie manévre, ale je to zároveň rýchlosť, kedy nemáte pocit, že by tá motorka trpela. Už povedzme pri tých obiehacích manévroch som tam dosiahol aj nejakých 140-145, myslím, že výrobca udáva okolo 150 maximálku, čo je celkom reálne, ale tam už je to vyslovene na to dokončenie obiehacieho manévru a postupne zníženie tej rýchlosti na tých 130. Tam tá motorečka funguje fajn a to všetko hovorím teda o presune vo dvojici aj s batožinou, tak ako sme sem išli. Čo sa týka nejakého pohodlia a podobných vecí, je tu taký taliansky dizajn, nejaké hranaté, táto nádrž
má taký tvar. Ja chápem tomu, že sa snažili vlastne získať nejaký objem z pôvodnej enduráckej nádrže, takže ju tu na vpredu rozšírili. Ja keď som na to vysadol, tak som hneď mal pocit, keď som si dal nohu na stupačku, že tento výklenok, že do ňoho narážam. Musím však povedať, že to bol len taký dojem. Celkovo za jazdy som s tým nemal problém. Ako jazdiť sedíš v takej uvoľnenej pozícii, tak máš tú nohu vlastne odtiahnutú a vôbec sa nedotýkaš tej nádrže, čiže tento problém zmizol. Celkovo je to kompaktná motorka všetkými rozmermi, už keď na ňu nastúpíš, vlastne aj táto vzdialenosť od sedla k riadidlám, predný štítok a samozrejme ani sedlo spolujazdec sedí veľmi blízko k tebe. K tomu sedlu som mal takisto výhrady v momente, keď som ho teda zbadal, a to kvôli tomuto tvaru, ja to hovorím, že je príliš gaučové, mne to na to endurácké jazdenie až tak nesedelo. Takisto je tu pomerne veľká hrana, ktorú cítiš, keď nastúpiš. Na druhej strane, na tejto motorke, teraz som trošku v kopci, ale v podstate mierne na špičkách alebo skoro celými nohami dosiahnem na zem. Tá výška sedla je nejakých 870 mm, takže toto T-čko aj menším kolesom, pravdepodobne menšími zdvihmi, môže byť zaujímavé aj pre jazdcov nižšieho vzrastu. Čo sa týka toho sedla, nedá sa teda nejako výškovo nastaviť a je jednodielne. Toto boli moje prvé dojmy, musím však povedať, že včera sme sem absolvovali niečo cez 300 km za pol dňa a musím povedať, že obaja sme boli úplne v pohode. Ja som moju manželku predtým varoval, že spozná, čo to je jazdiť na jednovalci, že spozná, aké sú to vibrácie a že možno neveľmi pohodlné endurácké sedadlo a že viac menej som ju vystrašil. No a večer sme si povedali, že po pol dni a 300 km sme úplne v pohode. Nebudem tvrdiť, že to je nejaké dokonale pohodlné, samozrejme je kopec extra pohodlnejších motoriek, ale nie je to vôbec také zlé, ako by sa mohlo zdať a v pohode táto motorka za pol dňa tento nápor kilometrov zvláda. My predpokladám, že ešte cestou domov vlastne pravíme aj viacej kilometrov a teraz sa už toho neobávam. To je teda k tomu pohodliu. Čo sa týka náporu vetra, tak ten je cítiť dosť veľa, teda toho vetra ide jazdcovi na prilbu. Ja si myslím, že tento shield, toto plexi mohli urobiť možno ani nie vyššie, lebo ja nemám rád vyššie, ale mohli urobiť kolmejšie a trošku ďalej. Keď už som na to pozeral, už by som videl, ako tu nadám dlhšie šruby a nejak to vypodložím, aby bolo kolmejšie a myslím si, že by to fungovalo fajn, možno nejaký deflektor, ľudia to možno budú riešiť, ale celkovo funguje celkom fajn. Samotná jazda sem teda prebehla úplne bez problémov, čo sme až nečakali, bez problémov aj pre to naše pohodlie. Ďalšou veľkou výhodou bola spotreba v Košiciach, alebo teda na hraniciach natankované a až sem bez jediného tankovania. To znamená necelých 300 km, nejakých 290 sme mali. V Baja Mare, keď som tankoval, spotreba okolo 4 litrov. Dá sa mi, že trošku pod 4, nejakých 3,9 a nejaké desatinky. Samozrejme, motorka nemá palubný počítač, takže klasické vypočítanie spotreby na kalkulačke. Čo sa týka takých nejakých neveľmi dobrých vecí, ktoré by mohli byť vylepšené, tak začnem bočákom, ten je hliníkový odlievaný, ale je jednoducho tak spravený, že keď stojíte rovno s motorkou, neviete ho väčšinou zaklopiť. A na to, aby ste ho zaklopili, musíte motorku nahnúť na tú opačnú stranu a zaklopiť. Ja som teraz na štrku, ale to isté vám urobí aj na asfaltke niekde na bezpečnom mieste. Takže je tak nejako kolmo celkom nasmerovaný, že vlastne vždycky musí jazdec nakloniť tú motorku, čo so spolujazdcom a batožinou nie je také úplne jednoduché. Ďalšiu vecičku sa presuniem tuto dopredu. Máme tu krásny endurácky look a to vám poviem, že táto motorka má jasné enduro korene. To už som zistil, ako som si na nej zajazdil a máme tu pekne, efektne vyzerajúci vysoký blatník, ale to, čo tu chýba, je blatník spodný. Túto špinu, ktorú to vidíte, my sme nešli v daždi, ale včera večer bolo po búrke, po daždi a bola mokrá cesta. A jednoducho tá voda z týchto enduráckých kolies špliecha sem dopredu a vietor ju unáša na plexi, na svetlo a samozrejme aj na jazdca na prilbu. Bola akurát taká tma, takéto pološelo, zakrytový úsek, mokrá cesta. Ja som mal celkom už špinavé plexy, snažil som sa aj s otvoreným plexi, neveľmi veľkou rýchlosťou. A aj keď nepršalo, tak vlastne tá voda mi išla do tváre. Takže toto je tiež ďalšia taká drobnosť. Mnohé veľké iné cestovné endurá, ktoré majú vysoký blatník, tak majú vždycky aj tento spodný. A tu je jasná odpoveď, že prečo. Na jednej strane štýlovka enduro, na druhej strane praktickosť viazne. No a ešte je tam jedna drobnosť a to je pomerne malý raid. To si všimnete, keď sa chcete na takejto šotoline otáčať, všimnete si to niekde v teréne, ale takisto to bolo trošku nepríjemné, keď sme boli dvaja.
naložený, ja som sa pohol a chcel som sa otočiť niekde na pumpe a vlastne pomerne razantne som si tú motorku v malej rýchlosti natočil, že si pridám plyn a že to vlastne tým raidom dorovnám, tak sa mi stalo, že ten náklon bol väčší a raid ma už nepustil a už som mal taký nábeh tomu, že budem padať dnu do zákruty. Je to celkom nepríjemné, keď vás ten raid prekvapí. A v poslednom kroku spomeniem tieto gumy. Sú to inak pneumatiky značky Team Sun, takže predpokladám, že vychádzajú niekde z východu, z krajín, kde vychádza slnko skôr ako u nás. Fungujú celkom dobre, fungovali celkom dobre aj na tej mokrej ceste. Aj podobne nemal som s nimi žiaden veľký problém až na vyššiu hlučnosť. My, čo jazdíme enduro a sme zvyknutí si tam dať kadejaké štople, tak to proste poznáme. Ale paradoxne pri takej 130 na tejto motorke možno viacej ako samotný zvuk motora a výfuku vás ruší pomerne veľký hluk. Myslím si, že hlavne teda od zadnej pneumatiky. Takže je táto motorka super dual? Vlastne preto sme tu a vlastne preto sme si ju prišli takýmto spôsobom vyskúšať. Poznáme, aké to je jazdiť veľké, ťažké endura, GSA, Afriky, KTM-ky, Ducati, hocičo, proste na cestách, na výletoch, na dovolenkách, dvaja nabalení s prebytkom výkonu. Mnohí ale často spomínajú aj vo forách, že chcú niečo menej pretechnizované, niečo jednoduché, niečo bez zbytočnej elektroniky a niečo ľahké. Podľa mňa táto motorka má toto všetko. Pri troške uskromnenia sa aj dvaja ľudia dostanú bez problémov sem, aj tie dlhšie asfaltové presuny, dokážu jazdiť celkom svižne a viem si predstaviť, že podobne svižne bez problémov by som držal krok aj s niekým na väčších endurách. Samozrejme, toho výkonu tam nie je toľko, musím si to viacej ako keby sa o to pričiniť jazdecky, ale jednoducho sa to dá. My sme sem neprišli vôbec nejako rozbití a podobne. S tou komplet batožinou, dokonca s plnou nádržou sme vyliezli sem hore na Ignis, pomerne náročnejšia šotolinová kamenistá cesta a práve tá motorka ako má ľahké, jednoduché ovládanie, tak aj tú dvojicu takým tým kochačkovým tempom sem dokáže vyviesť a dovolím si tvrdiť, že to zvládne hračkársky jednoducho. Tie veľké ťažké motorky, nechcem povedať, že by sa sem dostali, ja som tu aj na GS nakoniec bol, ale práve v tých nižších rýchlostiach a napríklad vo dvojici si vyžadujú oveľa väčšie jazdecké umenie, majú väčší nárok na toho jazdca, pretože v tých nízkych rýchlostiach tie ťažké motorky sú proste ťažšie ovládateľné. To je jednoducho pravda. Druhá vec je, že keď jazdec na to má a môže si to dovoliť, alebo napríklad ide solo a môže mastiť svižnejšie, tak tá celá jazda sa zjednodušuje. My sme sem bez problémov vyšli, bez jediného zaváhania v akomkoľvek kopci. Ten motor je krásny ťahúň a aj nižšou rýchlosťou bez toho, aby z nás vytriaslo dušu a po sediačky sme sa sem krásne dostali. Takže to je tá dual časť, aj turistická, aj duálna offroadová. Toto táto motorka zvláda veľmi, veľmi dobre. No a potom tu máme tú offroadovú časť. Samozrejme som si musel tú motorku vyskúšať aj solo. Zložil som teda kufre, teda aj s kuframi, ale potom som zložil aj kufre a pobehal som si tieto šotovity. A musím povedať, jednoznačne tá motorka má svoje, tam je to brutálne cítiť, tie korene tej Husqvarny ešte TE-čkovej z minulosti. Jednoducho krásna jazda, veľmi dobrá ergonomia, takto v stupačkách proste hneď ako na endure sa cítim ako doma. Parádne dávkovateľný výkon, veľmi ľahko vypnuté teda ABS-ko. A hneď som si to tu mohol rozbehnúť aj na vyššie kvality, aj na vyššie rýchlosti. A fungovalo to veľmi, veľmi pekne. Ani tu, napriek tomu, že som tu sem tam niečo odskočil, nejaký veľký šúter trafil alebo podobne, sa mi nepodarilo dať tú prednú vidlicu na dorázy, takže vzhľadom na T-čkovú verziu, na turistickú, takisto hodnotím podvozok veľmi dobre. Trošku horšie je na tom ten spodný plech a tá svetlá výška, alebo možno je to aj hlavný stojan, ani celkom neviem. Častokrát tu prejdete nejaký kameň, ten kameň sa postaví a nejaké tie nárazy do toho spodku motora som cítil. Ale vyslovene pre jedného je to krásna enduro motorka. Ak by som išiel na takýto výlet a nezobral by som si kufre, iba nejakú ľahkú, mäkkú batožinu, myslím si, že sa s tým dá veľmi krásne a veľmi dobre a zábavne pooffroadovať. Pre mňa osobne samozrejme, ak by priniesli verziu X s vyššími zdvihmi, s 21, vyššou svetlou výškou, možno športovejším, jednodielnym, enduráckejším sedadlom a podobnými vychytávkami, tak by mi tá motorka sadla určite viac, ale aj tejto môžem povedať, že v teréne to dáva veľmi, veľmi dobre. Tak priatelia, toto bolo naše malé rumunské dobrodružstvo na malej talianskej kompaktnej motorečke SVM
Super Dual T600 je zaujímavá strojovňa, ktorá má mnohé tie veci, ktoré vy často zvyknete spomínať. Že chcete čo najjednoduchšiu motorku, najjednoduchšiu techniku, kde sa nemá čo pokaziť, čo najmenej elektroniky a samozrejme aj priaznivú cenu. Toto všetko vám SVM prináša hodne zaujímavý motor, ktorý je v dnešnej dobe, by som povedal, taký hodne oldschoolový. Dneska sa už takéto motory nerobia. Má veľmi pekný vlastne taký záťah. Na tom motore vždycky cítite, ako žije, ako buble a spolupracuje s tým jazdcom. Nemá úplne možno rád tie vysoké otáčky, ale je to veľmi zábavné vozenie. Je to motorka, ktorá má v sebe talianske črty, má svoje talianske korene, má aktuálny taliansky dizajn a všetko, čo dnes potrebujete. Ale tá elektronika je maximálne minimalistická a rovnako aj hmotnosť. Celkom to ide. Vlastne je to úplné enduro. Zaujímavá je aj cenovka, pretože táto motorka môže byť vaša za nejakých 6399 €, čo je základná cena základnej verzie, teda bez nosičov a bez kufrov. A teraz vlastne je tam ten akciový GT Pack, ktorý obsahuje nosiče a dvojicu kufrov, ktoré sme na tomto výlete mali a ten je o 400 drahší, čo si je, myslím si, že je zaujímavá ponuka. Táto motorka podľa mňa potrebuje len tú zásuvku, držiak na mobil a je pripravená na takéto výlety. Hlavne možno asi pre jedného jazdca, ale ako sme my ukázali, dá sa to bez problémov pri 300-400 km denných nájazdoch absolvovať aj vo dvojici pri troške skromnosti. Motorka sa vám odmení nielen nízkou cenou a nízkymi nákladmi, aj čo sa týka pohonných môd, tak potom vlastne tými dobrými jazdnými vlastnosťami v teréne, kde vás vyvezie pekne aj vo dvojici. Ja osobne by som privítal verziu X, ktorá verím, že príde, ktorá by mohla, teda určite bude mať tu 21, možno trochu vyššie zdvihy, vyššiu svetlú výšku, pretože aj túto, keď som trošku svižnejšie už behal po tých šotolinkách, tak nejaké kamerne tam odletávali a škrtali o ten spodok, ale celkovo si myslím, že je to zaujímavé balenie pre dobrodružne zameraných jazdcov. Čaute, ešte rýchla dokrutka, SVM-ko idem práve vrátiť. Z Rumunska sme sa teda bezpečne vrátili domov. Takže ten ďalší deň sme si v Rumunsku poriadne užili, ako si môžete všimnúť. Hodne sme jazdili aj vo offroade a musím tú motorečku pochváliť, ako pekne jazdila v teréne. Aj vo dvojici, bola to celkom sranda. Úplne ideálne však na tom nie je sedadlo a musím to trošku zmieniť a upraviť, kým ten prvý deň toho pol dňa jazdenia, tých 300 km bolo celkom OK. Druhý deň som jazdil a v tomto sedadle sedel v podstate od 8 rána až do polnoci. S tým, že sme samozrejme mali aj nejaké prestávky a musím povedať, že večer už som mal celkom dosť. Toto sedadlo nie je ideálne tvarované, nemá tu čo robiť takáto ostrá hrana, už vôbec nie prešívanie a dva materiály. Vyzerá akože pekne podľa pohľadu, ale nie je to celkom pohodlné. Myslím si, že kto bude chcieť na tejto motorke, ktorá je inak celkom fajn a pohodlná, čo sa týka toho motora, tie vibrácie tam nie sú taký problém, ako by som si bol myslel, je tam proste ten vyvažovák a funguje to fajn, tak toto sedadlo potrebuje výmenu alebo teda prerobiť. Ja si myslím, že pekná endurácka jednodielná lavica bez tejto ostrej hrany by fungovala oveľa lepšie. Chcem poďakovať samozrejme importérovi značky SVM za to, že nám motorku zapožičali a teda zapožičali aj sem do Rumunska na náš krátky výlet. No a ako vždycky poďakovať vám všetkým za to, že sledujete Motorride.sk a že sledujete náš YouTube kanál. Majte sa pekne, z Rumunska vás pozdravuje Avia. Čauko! Veľmi jednoduchá je aj prístrojovka a poďte sa na ňu pozrieť.
Na mňa? Máme 20 miliónov záberov. Hlavne, že bude jeden dobrý. No, však tento posledný už bude super. Je tomu viac ako 10 rokov, čo sme tu robili Hungarian